Čaute všetci, vítam vás Brady a vítam vás pri ďalšej otváračke Beybladeov. Dneska tu máme tento úžasný Dual Pack Beat Tyranno a Knife Shinobi. Poďme si ho otvoriť a pozrieť si, čo máme vnútri a či títo Beyblady stoja za to, aby ste si ich kúpili. Máme tu náš pack Beat Tyranno, Knife Shinobi a poďme si ho otvoriť. Tu máme manuáliky, ktoré nepotrebujeme. Takže pozrieme sa na to menej zaujímavú. Ako prvú tu máme čepel Knife Shinobi. Dajem defenzívny bej, ľúbi sa mi to nesymetricko, že máme tu len 3 tieto ružové body. No, pekný design, mold by som to nazval. Krásne tieto kunaje tu je vidieť. Myslím, že si môžete nazvať. Pekná farebná kombinácia, proste taký tmavofialový ninja. Veľmi pekná čepel. Uvidíme, či niečo s ňou bude urobiť. Tá druhá, pre mňa minimálne zaujímavejšia, je Tyranno Beat. Alebo Beat Tyranno. Záleží, ako hovoríte. A toto je jeden z najlepších attack bejov, ktoré ja tam minimálne stretávam na turnajoch. A proste vyzerá brutálne. Ten Tyrannosaurý ksichtík. Teda brutálne. Pekný útočný mold. Toto diamantikové ozúbenie. Fakt, tento bej vyzerá veľmi brutálne a teším sa, keď ho použijem na najbližšom turnaji. Určite ho budem používať. Bolo pekný. No a poďme sa pozrieť na naše súčiastky. Poďme sa pozrieť na súčiastky. Poďme sa pozrieť súčiastky k Knife Shinobimu. Máme tu jeho ratchet. 4,80, celkom vysoký, obyčajný ratchet, v zaujímavých farbách, žlto-oranžová. Za mňa taký nič moc ratchet. Takže asi ho používať zrovna nebudem. Uvidíme, ako budeme mať burst resistance, ale dajme tomu. A ako beat. Ako byt tu máme High Needle k tejto zaujímavej High Needle v tejto modrej farme. Veľmi zaujímavý, veľmi dobrý defenzívny byt. Troška vyšší, než by som akože chcel. Volá sa nechytá na Under Needle alebo Wedge. Ale určite z tejto kombinácii, no nebudeme klamať, Knife Shinobi bude dosť vysoký a dosť podľa mňa burst aktívny, no nebude, tá rezistencia voči tomu rozsypaniu nebude až úžasná. Poďme si ho zložiť. Ešte raz máme toto pekné, ale akože Knife Shinobi je veľmi krásny bej. No, ako môžeme vidieť, fakt tento bej je dosť vysoký. No, uvidíme, ako sa bude odohrávať v boji. Tu si môžeme pozrieť fotku jeho váhy samostatnej čepele a váhy samostatného tohto buildu. No a poďme sa pozrieť na súčiastky Tyranno Beata. Začneme s ratchetom a máme tu 4,70 v tejto krásnej červeno-sivej farbe. O niečo nižšia, logicky o milimeter, než tá 4,80. Dáme tiež stále nič moc ratchet. Poďme sa radšej pozrieť na ten beat. Ten je výrazne zaujímavejší. Ako beat tu máme Quake. Veľmi gimmickový a málo používaný beat podľa mňa. Veľmi skackajúci beat. Taký agresívny, ale veľa staminy sa stráca pri ňom. V tejto krásnej nibičkou modrej farbičke. Poďme si ho zložiť. Tak tu máme krásne to Tyranno Beata. Tá červená so sivou na tom ratchete úplne k nemu pasuje, tam úplne ladí, geniálne. No ten modrý Quake tam tak nesedí. Ale zase nemôžem povedať, že by to bol úplne od veci. Má to nejaké to svoje čaro. Tu si môžeme pozrieť váhu Tyranno Beata samostatného a samostatného celého buildu. No a poďme sa pozrieť, ako títo dva beji idú proti sebe. A ktorý z nich je lepší a dáme si finálny verdikt.
Poďme povedať záverečný verdikt. Tyranovitu a Knifeshinovi. Oplatí sa tento multipack. Za mňa, pokiaľ ste fanúšikmi ninjov a dinosaurov, garantovane. Pokiaľ ide o zaujímavé dieliky, maybe, ale čisto už keď ideme na to pozerať kompetitívne, tak ďakujem. Čisto keď ideme pozerať kompetitívne a chcete za každú cenu vyhrávať, tak tento pack sa vám určite oplatí čisto len kvôli Tyranobit čepeli, ktorá je dosť používaná a dosť hrávaná. Ja na to tak nemôžem pozerať, keďže nevyhrávam. Ale za mňa určite sa tento pack oplatí za 20 €, za čo som to kúpil ja v Smiden, to je v Rakúsku. Určite dobrá kúpa a Knifeshinovi a Tyranobit budú určite cenným pridávkom do mojej kolekcie, čo sa týka či už pekných bejov, zaujímavých bejov, alebo aj kompetentných bejov. Ja dúfam, že si toto krátke video užili, dúfam, že vám čo vám to pomohlo s výberom a vidíme sa pri ďalšom videu. Kto vie kedy? Snáď skoro. Čaute.